pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť sadu týchto kozmetických taštičiek, kedy tá najväčšia je takáto priehľadná, ktorá nám umožňuje sledovať obsah. Presne vieme, kde máme čo uložené. Je takáto veľká, vôjde sa do nej naozaj toho veľa. Vieme ju postaviť rôznym spôsobom, vieme ju rôznym spôsobom naplniť. Jej súčasťou sú takéto dva nepriehľadné, menšie taštičky s kvalitnými zipsami. Hop, tu sa nám to trošku zaseklo. Tak. V takomto jednofarebnom vyhotovaní z vnútornej strany, kedy si tam vieme kvôli súkromiu odložiť veci tak, aby nám nebolo vidno do taštičky, čo v nej máme. Pri všetkých troch taštičkách tie zipsy majú tieto hačiky, ktoré nám umožňujú zavesiť si taštičku do kúpelky alebo tam, kde to potrebujeme.